Podľa všetkého ide o vášho syna. Spoznávate niekoho? Neonacisti. Motív stále zisťujeme. Chcem ho vidieť. Uvidíte ho na súde. Akej veci pojednávanie? Syn číslo 5, prípravné konanie. Nie je ďalšia verejnosť pripustená. Ako ste ich mohli pustiť? Prepáčte, o živom prípade sa s vami nemôžem baviť. Čo sa deje? To čo robíte? Odstúpte! Máme trh odtiaľto! Vrahovia môjho syna behajú po vonku a vy mi vtrhnite do bytu! Medzi stužkou a útokom prešli 2 hodiny. Čo tam robil? 20-ročný Patrik M., podozrivý z útoku, porušil zákaz vycestovať a opustil Slovenskú republiku. Keďže polícia nekoná, chcem vyhlásiť finančnú odmenu za akékoľvek informácie vedúce k objasneniu prípadu. Ďakujem pekne. Boh vie, kto sa vám bude ozývať. Hociakí podvodníci, nebezpeční ľudia. Ohrozili ste nielen vyšetrovanie, ale aj vašu rodinu. Choďte odtiaľto! Vypadnite do ryti! Ja som urobil všetko preto, aby sa dostali pred súd. Tak sa na mňa nepozerajte, ako keby som ja zabil. Vám sa už niekto vyhrážal smrťou, pán Venko? Ale chcem, aby si neohrozoval moju dcéru. Vy si uvedomujete, o akých ľuďoch sa tam hovorí? Čoho sú voči vám schopní? Papierové loďky ľuďom. Sedí v tejto miestnosti človek, ktorý zavraždil Dávida Benka?